rozbiem. Ja nechcem nič len tvoju sestru. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťasťou, to ti viem sľúbiť. Ak dnes večer nie, ja prídem za ráno. Tak odpovedz, prosím, ideme spolu. No nie, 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 alebo áno. Bardev na nohy. No tak inak vážení, poprosím, dievčatá, ženy, holky aj babičky, za mnou. Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje. Ale no vidím, ako zlodej zakrádam sa v noci a mrsiem pod tvojou bránou. Skúsite vy a verím v silu a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, len tu rozumiem. Ja nechcem nič len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď muž odchladený čaká kvôli žene do rána. Jasne, že nie, to ste ženské, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. Povedz a verím v silu a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, len tu rozumiem. Kto nespíva, nežije. Raz príde čas, keď budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti sľúbiť. Ak ty chceš, že nie, ja prídem sa sám. Tak odpovedz, prosím spolu, buď nie. Konečne to vyzerá ako koncert, Mateo, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí? Koho to zema, Bráško, počúvaj teraz. Sú tu nejaké dievčatá? Tak si to predstav, že vylezie hore a naše čas prídu jedno. Čo majú potom, že sú vaši doma. Mne je už teraz všetko jedno. Idete vy a verím v silu. A viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, len tu rozviem. Ja nechcem nič len tvoju odpoveď.